Osobnostný rozvoj, to snáď počul každý. Ja už som zažil roky osobnostného rozvoju, ja viem všetko ohľadne osobnostného rozvoju. Fakt? Tak poď na naše summity, poď na naše mentoringy a ti garantujem, že budeš mať zrazu iný pohľad na osobnostný rozvoj a pochopíš, že osobnostný rozvoj sa dá robiť na vysokej profesionálnej úrovni, dá sa stavať, môžeš byť coach. Som coach coachov a garantujem ti, že ťa viem posunúť a ver, že osobnostný rozvoj na celý život. A je absolútne kľúčový zvyšovať si osobnostný rozvoj, zvyšovať si IQ je absolútne kľúčové. Bez toho niet toho globálneho všeobecného šťastia a rozvoju. Takže osobnostný rozvoj. Máme špecializované workshopy. Celý deň sa venujeme osobnostnému rozvoju. Sú tam rôzni školitelia, mentori. Fokusujeme sa na kľúčové témy ako identita, hodnoty, limitujúce presvedčenia. Máme špeciálne NLP techniky, či skupinové, individuálne. Pracujeme na forme komunikácie, ktorá je absolútne dôležitá, či v súkromí, alebo v biznise, v práci. No a samozrejme, každý člen dostáva moju knihu Myslenie k blahobytu 7 kľúčov šťastia. Nie len s tým, že dostane knihu, že ju dostane podpísanú od autora, ale viem tú knihu s ním prechádzať a viem mu navyše dávať k tomu mentoring. Samozrejmosťou je individuálny coaching, mentoring, ktorý si vie človek so mňou alebo s mojimi kolegami nastaviť a pracovať na svojom osobnostnom rozvoji. Takže veľmi, veľmi kľúčová téma, osobnostný rozvoj, súčasť Premium Business klubu.